Pozdravujem všetkých Ukrajincov žijúcich v Nitre zo zaplneného Staromestského námestia v Prahe. A chcem vám odkázať, že kým budeme národníci v Nitre, my, ktorí ctíme princípy demokracie a slobody, budete mať našu plnú podporu. Na čele s primátorom Marekom Hatasom od prvých dní sme robili všetko preto, aby počas tejto šialenej agresie zo strany Ruska ste u nás, na území nášho mesta, mali čo najlepšie podmienky na začatie nového života. Budeme tak robiť aj naďalej, napriek tomu, že ten trend momentálne nielen na Slovensku, ale globálny je taký, že z obete sa robí vinník. Avšak napriek tomu, že na trase Washington a Moskva vzniká nové partnerstvo, na ktoré sa samozrejme nabaľujú aj naši politici, či už náš premiér alebo ďalší vládni a iní predstavitelia. Sú tu malé ostrovčeky, pozitívne deviácie, ako je napríklad aj mesto Nitra, ale aj ďalšie samosprávy. Chcem tým povedať, že nie ste v tom sami. Budeme tu stále pre vás, kým budeme môcť bojovať aj za vašu slobodu našimi malými, drobnými možnosťami, ale predsa len sú to maličké skladačky do tej celkovej mozaiky. Takže sme s vami. Sláva Ukrajine, sláva vášmu boju za vašu slobodu.